Bože, mami, veď už tú babku nechaj. Meriaš jej to už asi 5. krát. No, pretože tomu nemôžem uveriť. Rozumieš? Bude ten tlakomer pokazený, alebo ja neviem. Alebo som zdravá ako ryba. Mama, ty berieš nejaké drogy? Drogy? Ja som nevedela, že po drogách sa ti zlepší tlak a ešte aj cholesterol. Vieš čo, teraz meriam ja tebe. Daj. Mami, ty nie si rada, že je babka zdravá? Ale som. Nie je, nie je. Ale som, čo by som nebola len. To divné, nie? Pred chvíľou ju skoro klepne Pepka a teraz má srdce, že by ho mohla darovať. Ticho už buď, ticho, ticho. Tak, vieš, mňa lieči prítomnosť mojich najbližších. Mirka, preboha, rob niečo so sebou. 150 na 90, veď teba porazí. Vidíš to? A to je všetko kvôli tomuto domu. Proste je tu stres. Človek nevie, že či ostane doma, alebo o chvíľu bude v base. Ja som ti vždy vravela, že svetlane nemôžeš veriť ani nos medzi očami. Ahojte. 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 Tak čo? Sme tu. Ostanete na obed. Vieš, aký mám tlak? 190 na 150. Nie, 150 na 90. To je jedno. Nie, my nebudeme obedovať. Áno. My sme prišli, bo Zorka má nejaké problémy s pamäťou, či čo? Čo? Babka má problémy s pamäťou. Že o tom neviem. Michinko, ty si to zase poplietol. Babka nemá žiadne problémy s pamäťou. My sme jej prišli pomôcť s písaním pamäti. Môž, kto to hovorím, nie? No, ale môžeme ísť, bo ja sponáhľam do služby. Michinko, kam sa tak ponáhľaš? Chcem ťa mať aspoň chvíľu pre seba. Šej, ale však si vravela, že mám zobrať každú jednu službu, nie? Ale ja nemusím. To teda musíš. Dom sa nám zadarmo neopraví. No, babi. Áno, veď môžem si vziať aspoň kávu. Tak. Poďme. Nechápem, čo je na živote mojej matky také zaujímavé, že o tom všetci musia písať. Mami, veď sama si povedala, že babka si prežila 10 životov. Áno, povedala. Ale sa bojím, či tam nekujú niečo horšie. Prosím ťa, nemaj žiadnu paranoju. A ten chlebík, ktorý si upiekla, je naozaj výborný. No, 150 na 90, chápeš to? Mami. Ešte raz. Tu si sadni a budeš písať. Hej, a to ale musím vás upozorniť, že ja v gramatike bars nie som dobrý. Ja tak prirodzene potom prechádzam do cyrilíky. No, ale veď ja viem čítať cyrilíku. Dnešná kapitola sa bude volať Zorka, šéfka pašeráckej siete v Krivom. Joj, toto boli zlaté časy, keď Zorka bola šéfkou. Ale o tom bars v robote nemôžem rozprávať. Prečo? Chceš povedať, že teraz je za šéfa pašerákov považovaný niekto druhý? Nie, toto. Ja len, že bars všeobecne nemôžem spomínať, že som z pašeráckej rodiny. Mikinko, babka sa ťa niečo pýtala. Čo? Chceme vedieť, či je ten kalich novým šéfom pašerákov a kto to vlastne je. Ty ako policajtu musíš vedieť. Jaj, to tomu vy vravíte písanie pamäti, hej? Povedaj, kto je kalich? Toto neznáme, ale Julo si myslel, že to je ten nový farár. Hej, keď slúži to ten omše, tá dvíha kalich, nie? Tá preto. Že by si nový farár dal tajné meno kalich, tak to by musel byť totálny idiot. Totálny. Presne, však farárovi by pasovalo iné meno, taký pastier, hej, alebo oblátka, alebo sukňa, nie? Miláčik, preto to ťa milujem. A ja teba, lasočka. Počkaj, a ani Šimon nemá podozrivého? Jaj, podozrivého? No, tak v tom máme na oddelení celkom jasno. Julo vraví, že podozriví sú všetci. Ale ja chcem vedieť, kto je kalich. No, že toto hovorím. Kalich môže byť hoci kto. No, a čo, ešte dačo chcete, alebo ideme písať tu tej pamäte? Nie, to je na dnes všetko. Ďakujem. Jo, teda rád som pomohol. Pekný deň, dovidenia, Zorka. Čau, Vlasočka. Ešteže ho na tej polícii máme. Babi, ale je to pre neho ťažké. Pre neho je vždy všetko ťažké. Ale my si pomôžeme sami. Musíme nájsť Nikolaja.
Ja som presvedčená, že v tom všetko má prsty on.